Ahoj, Jaďo. Servus. A sedíš v štúdiu 54. Áno. Aby som teba odbremenila, vieš, od spotreby kávy, no, tak. To môj darček Norbertovi k piatku. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Celý je bez seba. No dobre, poďme teraz. Ako viete, mnohí viete, ste mi písali, prečo si my berieme eurohujerku do relácie. My si kdejaké zvieratá bereme do relácie, takže ako toto teraz ako čo, keď ja jej zakážem sem prísť, čo sa stane. Nič sa nestane. Nová peňová. Však všade, veď Judita vyskakuje na ľudí ešte z chladničky. Som počula, áno. A nie je zrovna od nás, ale dobre. No, ona sem však onekdá pred pár týždňami prišla, a nie sem teda, ale k Adrianovi. A vyťahli tému digitálne euro, čo je dosť nešťastný názov. Ale a samozrejme, že si za to zlízli a ja som sa potom rozprával s pánom Luptákom, aj ten bol rozčul, neviem čo, potom ste boli na Slobodnom vysielači. Tam ste sa porafali a neviem čo aj. Vedľajšie, absolútne ma to nezaujíma. A ja som si dnes vzal za úlohu, lebo však toto je pani právnička, pán Lupták je pán inžinier, to sú všetko múdri a premúdreli ľudia, ktorí nie sú schopní, a môže sa na mňa vytáčať pán Lupták koľko chce, nie sú schopní rozprávať tak, aby ich takí svedkovia Kotlebovi napríklad pochopili. Od toho je to jednoduchý Norbert, ktorý vám to vysvetlí, a aj ty v tom zelenom tričku, aj tam niekde v Prešovskom kraji veľkí šéfovia, akí pochopíte, o čo ide, lebo teda, čo sa stalo. Digitálne euro sa rozhodla Európska únia zaviesť bez ohľadu na to, či tebe sa to páči alebo nie. A ona to aj zavedie bez ohľadu na to, či sa tebe to páči alebo nie. Toto nikdy nebola otázka, či áno alebo nie digitálne euro. Ja viem, Kotleba, Mazurek a kdejakí vás idú teraz ochrániť pred digitálnym eurom, však hodne šťastia, keď vás ochránia, majú u mňa pivo, nie je problém. Ale realita je taká, lebo ja nekandidujem niekam, ja nepotrebujem voličov, ja môžem každého z nich okašľať. Ja sa vám snažím len teraz vysvetliť veci, ako sú. Lebo poďme pekne nejak po poriadku. Pán Lupták mal diskusiu na palete aj s pánom Kapustom pred 2 mesiacmi. Tu vám to ukážem, aby ste videli. Video sa volá Pavel Lupták. S digitálnym eurom sa skončí naša sloboda. Pred 2 mesiacmi, to monete se, a 2 to znamená mesiace, keby ste nevedeli, možno na slovenskom, nájdete si to. Tak a teraz vám niečo pustím. Toto bolo pred 2 mesiacmi. Počúvajte veľmi pozorne. To je absolútne sledovanie a za ďalšie táto digitálna mena je programovateľná. Že sa dá naprogramovať, že napríklad pán Lupták má veľkú spotrebu, teraz ja neviem čoho, mám veľkú uhlíkovú stopu, tak mu obmedzíme nákup, ja neviem, benzínu alebo nafty. A že si môžem kúpiť, ja neviem, 50 litrov nafty za mesiac a potom by to už nedovolí viacej kúpiť za to digitálne euro. No, podstatná informácia je, že pred 2 mesiacmi pán Lupták povedal, že je programovateľné to digitálne euro. Aby nám bolo jasné, počuli ste to. Potom sa odohrala tá relácia u nás, potom bolo na Slobodnom vysielači, neviem, či ja som to nepočúval, ale počul som, že sa tam porafali. Nevadí. Pred 3 dňami, zase vám toto ukážem, aby boli dôkazy, tu vidíte DAYC, to znamená dni, pred 3 dňami. A zase diskusia na palete, Pavel Lupták, zakáže nám Brusel chovať slípky, pestovať zeleninu a kúriť drevom. To vám len, aby ste si vedeli nájsť video. No a tu, teda 2 mesiace na to, čo tvrdil pán Lupták, že je programovateľné to digitálne euro, odznelo zase toto.
Ja by som ešte chvíľu zotrval pri tej problematike digitálnej meny. Vy ste to minule v tejto relácii dosť obšírne vysvetľovali, ale možno pre tých, čo to nevedeli, alebo čo celkom nerozumejú, v čom spočíva nebezpečenstvo tej digitálnej meny, mohli by sme to ešte stručne zhrnúť. Tá mena je v podstate programovateľná a to je to hlavné úskalie digitálneho eura. Áno. Treba popravde povedať, že na základe pripomienok občanov členských štátov Európska únia dala do zákonov, že nesmie byť programovateľná a nesmie sa cez ňu sledovať ako obyvateľstvo. Čiže zatiaľ máme garanciu, že sa toto diať nebude. Dobre, toto je na porovnanie, nie som markizák, hej, takže ja to pustím aj ďalej, hej. Ale toto, aby ste vedeli, hej, je programovateľná, teraz hovorí, že nie je programovateľná po 2 mesiacoch, ale pustím aj ďalej, hej, aby kontext sme si celý dali, aj tí, čo sú svedkovia kdejakých republik, hej. A potom je otázka, či tomu veríme, alebo neveríme, že to dlho vydrží. Vy tomu veríte? Ja osobne tomu neverím a hneď ja poviem, prečo to. Dobre, takže on tomu neverí, hej. Čo je legitímny samozrejme postoj, ani ja tomu neverím a ja vám vysvetlím prečo. Hej. Neviem prečo ja som to, nepozeral som to, ale ako ja poznám, hej, či už globalistov, hej, či už túto chásku, ktorá proste to je jedno, proste ty ho vyhodíš dverami, on ti vlezie oknom, hej. Ja vám vravím, každé božie ráno, keď sa zobudíš, je minimálne 1000 hajzlov, čo ti chcú pobrať práva a slobodu a ty si to musíš naspäť vybojovať od týchto hajzlov. Hej? No. A teraz, však pán Lupták povedal, že je to tam v tom zákone, že je to ochránené. A teraz, prečo? Lebo pán Kotleba, pán Mazurek sa zobudili pred pár dňami, dovtedy neviem, čo robili, ale ja vám ukážem vám niečo, hej, čo vás možno neprekvapí mnohých, ale mnohých asi áno. Hej. Pozeraj, volič republiky a SNS, sleduj. Tak, tu je štatistika, hej, pripomienok k digitálnemu euru, hej, a je to z roku 2022, hej. Je teraz rok 2024, hej. V roku 2022 nejaká Lašáková v Infovojne s nejakými debilmi, jak je Lichtner a oni a prosmerácky Repčok. Ja sa ospravedlňujem, hej, lebo som vytočený na niektorých... Tak Kuba Smokare, nech vyzeráme Korčok. Ne, ale v tom tričku tu sedím, vieš, tak... Dobre, Judita tu má to tričko Porčokovské teda. To je jedno. Lebo oni sa rozhodli, počúvate ma teraz pozorne, oni sa rozhodli, že to digitálne euro zavedú. Hej? A tam bolo, že nebolo tam nič, proste to euro digitálne sa dalo programovať, hej? A malo pomaličky, to bol cieľ, vytlačiť hotovosť. Hej? A oni, pretože sú demokrati, tak to hodili do placu, že však dajte si pripomienky. Hej? Oni to hodili do placu. A všetci na to čo? Všetci na to serú. Mazurek a Kotleba vtedy boli v parlamente, brali prachy a chodili si na kebaby. Hej. Proste taká je realita. Hej. My sme iba médium. Sprostredkovateľské. Judita to vyhrabala, hej. Vyťahla to u nás v relácii a poslucháči, lebo Judita sa môže rozkráť a my dvaja tiež. Poslucháči naši tam išli a začali to pripomienkovať hnusným, hrubým spôsobom. A to bolo ich právo a urobili veľmi dobre. Hej. A teraz sa pozerajte, hej, lebo pán Kotleba, dobré ráno, hej, 2022, poslucháči Infovojny, hej. Najviac pripomienok bolo z 80 miliónového Nemecka, 7314. 7314 pripomienok z 80 miliónového Nemecka. Druhé, 5 miliónové Slovensko, 6050 pripomienok. Od našich poslucháčov. Rozumiete mi, čo vám rozprávam? Rozumieš tomu? Pred 2 rokmi tú programovateľnosť zastavili Nemci a Slováci.
A hlavne Slováci, lebo z 5 miliónového, tam bolo 31% bolo Slovákov, Nemcom bolo 38%. Z 80 miliónov Nemecka. Takže posluchači Infovojny tú programovateľnosť odpálili. Napíš si to niekde za uši, lebo to urobili Slováci. Toto, aby sa to nedalo programovať. A to isté tam boli nenormálne pripomienky aj od Nemcov, aj od Slovákov, aby sa zachovala hotovosť. Hej. A Európska únia čo urobila? No musela cuknúť, napriek tomu, že bavíme sa tu možno, ja neviem, o 20 000 ľuďoch dohromady, alebo koľko to bolo. Ale stačilo to na to, hej, že to malé Slovensko takýmto spôsobom do toho zasiahlo, ľudia do toho zasiahli, ktorí sa na to nevysrali, nespali, nesedeli v parlamente, nedohadovali sa tam s debilmi a nechodili na kebaby, ale vyplnili to. Títo Slováci, hej, vďaka tomu bola tá programovateľnosť odpálená, preto je tam zakázaná a preto je tam aj zabezpečenie toho kešu. Hej? Končia veci ako, ja som bol, ja neviem, pred 2 rokmi v Holandsku a ideme si dať Dunkin Donuts. Hej, a v Rakúsku som to tiež, cashless, nemôžeš zaplatiť v hotovosti, musíš im kartou platiť, toto všetko skončí, lebo toto všetko sa vráti a budú musieť od teba zobrať hotovosť. Vďaka tým 6050 Slovákom sa tieto veci dejú. Valové automaty, že iba s kartou môžeš platiť. Nie. Budú to musieť zmeniť na to, aby sa tam dali hodiť mince. Tak. A to je vďaka tým 6050 Slovákom a nejakým 7314 Nemcom. A potom, dobre, Rakúšania nejakých 2500 a Čechov bolo, ale 1280 z toho minimálne polovička sú poslucháči v Čechách. Hej. Takže, aby nám bolo jasné, hej, pred 2 rokmi sme to my spustili, všetci sa na to vysrali, okrem našich poslucháčov a vďaka tomu musel priznať aj pán Blub, takže áno, je to tam. Hej, ja neviem, prečo to nevedel pred 2 mesiacmi, ale to je vedľajšie. Nespochybňujem, mňa to absolútne nezaujíma. Iba vám hovorím, ako sa veci majú. To digitálne euro by tu bolo tak či tak. Ak to Kotleba zastaví, no tak on potom zastaví aj Zem, aby sa točila okolo Slnka, alebo neviem, keď je plocha, tak asi neviem. Všetci máte, každý má nejaké názory na rôzne veci. Hej. Toto bolo v roku 2022. Už sa zobuďte, prosím vás. Teraz niekto vylezie a kde ste boli? Boha vám. Kde ste boli, keď títo poslucháči to zastavili? Keď títo posluchači donútili Európsku úniu, aby tam dala tie klauzule, lebo to bol odsek 2, sa mi zdá, však dobre vravím, hej. Takže to tam ani nebolo. To tam bolo doložené na základe toho, čo urobili Slováci s Nemcami. Tak sa zobuďte, prosím vás, a zamyslite sa nad tým. A ja viem, náš problém je ten, že my proste tu niečo vyťahneme, alebo niečo rozprávame, tak ľudia to ignorujú, serú na to niektorí, alebo sme konšpirátori a potom za rok, za 2 sa ukáže, že náš problém je, že možno príliš rýchly niekedy. Hej? Ale proste v tej dobe bolo treba zasiahnuť a v tej dobe tí Slováci zasiahli. Áno, 6050 iba. Ale urobili to. Hej? A všetci ostatní akorát môžete ďakovať týmto 6000 ľuďom. Lebo nič vám nezostáva. A teraz sa budete dohadovať o nejakom digitálnom eure, keď je to aj tak ten názov, lebo oni si to milia s tými onými, nie s účtami, že prevádzaš si peniaze niekde. Za čo ťa Vúbka teraz aj s Tatrabankou ešte viac očaržuje, lebo prečo nie? Však ty máš veľa peniazí, tak môžeš, hej. Takže len, aby ste chápali veci, prosím vás. Hej. To, že teraz nejaký rádoby, kvázi, politici a neviem čo, a teraz Viska, on ti povie toto, on ti povie toto. Ja sa pýtam, kde si bol v roku 2022, keď my sme to tu s poslucháčmi zastavili. Ako nie digitálne euro sme nezastavili, ale zastavili sme tú zhovadilosť, čo tam bola, to je tá programovateľnosť a vytlačenie hotovosti. A teraz ste všetci múdri do ryti. A čo mi budeš rozprávať? Ako čo? Mňa to nezaujíma. Kde si bol v roku 2022? Sa pýtam každého jedného z vás. Vy mudrlanti. A ak ste to nepochopili, tak to je jedno. Choď voliť Republiku alebo SNS do Európskeho parlamentu a všetko bude OK. Život bude krásny, lebo oni tam zastavia digitálne euro. Jasne. No. Nie. Naši poslucháči zastavili tie svinstvá v tom. Takže, aká je z toho, čo z toho vychádza? Že proste tomu digitálnemu euru by sme sa aj tak nevyhli. Ale
Zabeštélovali sme si, aby to aj Nemci rozumeli, keď počúvajú, zabeštélovali sme si tú hotovosť a tú neprogramovateľnosť. A áno, keď toto vojde v platnosť, Dunkin Donuts, ja neviem, tam v Pandorfe alebo vo Viedni, bude musieť od teba zobrať hotovosť a budú sa musieť zmeniť automaty, bude tam musieť ísť minca. A ja vás vyzývam, keď môžete, plaťte hotovosťou. Vždy plať hotovosťou. Po prvé, nezostane po tebe stopa, hej, a po druhé, budeš ich nútiť, aby proste ten cash existoval medzi nami. Lebo ako náhle stratíme ten cash, tak vtedy stratíš slobodu, môj zlatý. Hej. Môže byť digitálne euro, môže byť namalované euro, môže byť euro vytesané do kameňa. Pokiaľ máš cash v ruke, tak ostatné ťa nemusí ani zaujímať. Hej. Lebo ty si musíš cash zachovať. To je tá anonymita, ktorú máš. Hej. A to je to dôležité. A oni si môžu vymyslieť a červené euro a modré a neviem hociaké si môžu vymyslieť, pokiaľ máš cash, zatiaľ je všetko OK. Hej. A keď to nerozumiete tomu, tak niečo som vynechal, pani Lašáková. Nie, nevynechal si nič. Ono ide o to, že jednoducho výlučnú právomoc, keďže má Európska únia v 5 oblastiach a mena euro je jedna z týchto výlučných právomocí, tak ten proces je takým spôsobom, že Európska únia o tom rozhodne a jedno aj druhé nariadenie by malo byť účinné aj o tom digitálnom eure a aj o tej hotovosti 21 dní po zverejnení v Eurlexe, čo je vlastne Slovlex, ale pre Európsku úniu. A jednoducho o tom sa viac menej nekonzultuje. Konzultuje sa naozaj iba s občanmi, pretože tak ako si povedal, už v roku 2022, čo nebol proces od roku 2010, ale ešte skôr, keď sa zavádzalo, keď sa nabiehalo na hospodársku a menovú úniu v roku 1993, no tak vtedy sa začalo špekulovať aj teda o spoločnej mene, potom o tom digitálnom eure a teraz, keď sa to má zaviesť, tak sa majú zaviesť obidve nariadenia a zavedú sa takým spôsobom, že dáva sa na známosť, čo do toho potrebujete a chcete doplniť, tak ako Noro povedal, vyjadrili sa občania, Európska komisia vyhodnotila, že toto je problém, že ľudia majú averziu voči tomu proti vôbec akejkoľvek možnosti programovateľnosti, tak doplnili článok 24 áno, vtedy ťa on vie obmedziť a vtedy, čo povedal pán Lupták, je pravda. Áno. Hej. A do článku 24 odsek 2 doplnili, že nesmie byť programovateľné. Súhlasím s pánom Luptákom, že budú to skúšať. Jasné, ako určite 100% chápeš, ale ide o to... Počkaj, to ťa prejašťujem. Tu len, aby ľudia si uvedomili, že preto sú dôležité tie konzultácie, preto je dôležité ich strážiť a sledovať, alebo mať niekoho, lebo my to nerobíme, ale Judita to robí, lebo je šialená. Niekoho, kto to stráži a v tej chvíli my musíme všetci ako jeden muž povstať a povedať im nie. Hej. A to môže byť za týždeň, za rok, za 2, zaobalí to do ženských práv nejakých, alebo do práv buzerantov, alebo čokoľvek, proste niečo si vymyslia a tamto bachnú to niekde na 280 stranu, niekde 3 riadky od spodku. Tak toto robia. Niekto to musí strážiť, ak to niekto ustráži, tak keď už niekto si robí túto robotu, lebo to není, že oni ti nepovedia dopredu, oni to do hocičoho dajú. To znamená, že ty hocičo všetko musíš čítať. Rozumieš, to není len tak, hej? A to sú tisíce dokumentov. No ale keď sa nájde teda niekto, povedzme, jak táto eurohujerka, čo tu sedí, hej, tak potom my musíme všetci, jak sme to urobili pred 2 rokmi, ako jeden muž stať a proste proti tomu bojovať, pretože oni sa budú vždy o to pokúšať. Zabudni na to, že dobre, je to tam napísané, nesmie sa to, už to nikdy nebude. No riť palovú. Za rok, za 2 to skúsia zase. A musíme byť ostražití. Jedine takýmto spôsobom sa vieme tomuto obrániť. A ty si prosím ťa, daj ten mikrofón, jak si mala, lebo toto nie je toto nie je taký lacný mikrofón, do ktorého sa spredu rozpráva, na čo si ty zvyknutá. Tu, z boku, sa rozpráva do neho. Hej. Dobre. No, skús teraz. No, budem sa snažiť. No. Počkaj, ale teraz sa neviem, ako posunúť. Dobre. Asi lepšie, dobre. Áno, a ešte by som teda doplnila, a tu budem ja veľmi zlá, pretože ak bolo by to veľmi jednoduché zmeniť niekedy v budúcnosti takým spôsobom, že sa dá pozmeňujúci návrh, že zrušíme článok 24 odsek 2. Ak to nevie, čo je obsahom toho článku, tak to odhlasuje. Tak ako sa stalo, nebudem hovoriť niekomu, kto v
rezolúcií pre zrakovo a sluchovo postihnutých jednoducho stlačil za a nevšimol si, že tam bolo, že aj vyzýva členské štáty na to, aby prijali Istanbulský dohovor. Takže asi takým spôsobom. Čiže v tomto má Noro naozaj pravdu, lebo oni nabúchajú takéto veci do hocičoho, vážne, že do hocičoho. Áno. A potom je naozaj ťažké to ustrážiť. Ďalšia vec je, že vyrojili sa tiež niektorí, že digitálna identita. A použijem Norové slova. Kde ste boli, keď v 2023 sme na to vyzývali, aby ste vyplnili tú verejnú konzultáciu o digitálnej identite? Kde? Lebo aj k tomu bola konzultácia. Nie 2022 ako k digitálnemu euru, ale v roku 2023, takto nejak pred rokom. A rovnako dôsledky klímy 2040, to ste mohli tiež vyplniť. A čo sa týka toho zákona FARA, ktorý sa tu teraz snaží prijať SNS-ka a ktorý veľmi kritizuje progresívne Slovensko. Prečo? No, moji zlatí, v progresívnom Slovensku, prečo búchate do SNS-ky, keď takýto istý zákon FARA pripravuje Európska únia a sú tam presne stanovené aj vďaka poslucháčom Infovojny, lebo aj na to sme vyzývali, aj tu, aj dokonca ešte s Ľubošom Blahom, to bolo v roku 2023, niekedy v júni, vyzývali sme, aby to tam ľudia vyplňovali, vyplnili to. A vyplnili to tam Slováci s tým, že my sme proti zasahovaniu z akejkoľvek tretej krajiny, rozumej aj z Číny, z Ruskej federácie, z Indie. Pozdravujeme pána Naďa, vtedy bol pán Naď v kurze, v indickom kurze, ale my sme proti zasahovaniu aj zo Spojených štátov amerických. Treba povedať jednu vec. Vy všetci, keď hovoríte, a čo ja sám zmôžem, a my nič nezmôžem. Nie. Však nech to Kotleba vybaví, však nech to Fico vybaví. Nie, môj zlatý, ty to vieš vybaviť. Ty máš tú moc. Nie Kotleba, nie Fico. Už sa zobudte, proste treba si uvedomiť, že tú moc máte, len sa treba dať dohromady a niečo urobiť. Venovať tomu 10 minút. Alebo 5, ja neviem koľko. Hej, ti to bude trvať. Ale proste dajú sa veci robiť. Hej. Čo my sa tu snažíme vám vysvetliť, proste ako sa veci majú a ako sa proti tomu dá bojovať. Hej. A to, že idem voliť teraz, ja neviem, Kotlebu, alebo Fica, alebo Danka, že Danko to tam pôjde zastaviť, alebo Kotleba, no už sa nebláznite ľudia, už sa zobudte. Takto svet nefunguje. To je jedno, kto ti čoho rozpráva, svet takto nefunguje. Ani 15 europoslancov, keď budú hneď všetci, akí sú, nič tam nezastavia. Rozumieš? Nič. Ty to vieš ovplyvniť. My tam nemáme viac ľudí, jak 15, proste koniec bodka. Hej? Ale vidíte, pokiaľ sa zobudím, lebo celá Európa na to sere, nie len, že akože Slováci. A vidíte. Hej? 7300, 6000. Hej? Z 80 miliónového Nemecka. Slovensko zavážilo v tomto nenormálnym spôsobom. Naši poslucháči. Hej? A ja vám ďakujem. Samozrejme, že vám ďakujem. A ostatní by vám mali tiež ďakovať a nie teraz sa hrať na hujerov, že on to ide zastaviť. Ritpalov zastavil si to ty pred 2 rokmi. Hej. Pokiaľ sa ty nepostavíš za svoje, ty tak, sám, nikto to neurobí, lebo tá prvá pomoc, tá najbližšia je práve tá práva, s ktorou to môžeš urobiť. Áno, presne tá. A spomente si aj na to nariadenie o COVID pasoch. Oni to nakoniec prijali, ale tam bolo 357 000 pripomienok. Oni to okamžite zrušili. No. Oni videli, akým spôsobom tí ľudia vyplňali tú verejnú konzultáciu a to išlo do kytek. Jednoducho, skúsme sa zamyslieť nad tým, že Maďarsko na čele s Orbánom v kuse robí tieto verejné konzultácie domáce. Prečo to Orbán robí? Lebo keď mu príde veľa tých verejných konzultácií, tak on príde do Bruselu a ja by som to aj urobil, ale pozrite sa, tu sa ľudia ozvali, že to oni nechcú. A proti ľuďom Európska komisia čo urobí? No, bude tam posielať mimovládky na školy, samozrejme. Ale to už nehovorí v Európskej komisii, že udrbal milióny na kampaň za ten výsledok, ktorý on chce, aby bol. Rozumieš, ale to sú peniaze, ktoré... A my to naozaj máme možnosť z pohodlia domova, z obývačky, sadnúť si k tomu, vyplniť to. Každému jednému ďakujem, kto to vyplňal, pretože jak zákon FARA, tam boli tuším 4 tie konzultácie rôzne a
všetci tí, ktorí priložili ruku k dielu, sú vlastne odpoveďou na to, čo sa potom nakoniec do tej európskej legislatívy dáva. Ja by som si... Dve veci sú také, ktoré ma o tom presvedčili. Som sedela na jednom výbore, ešte keď som pracovala v Európskom parlamente pre Járovku a poslankyňa sa tam opýtala komisárky, že prečo ešte tento nejaký návrh legislatívy nie je u nich vo výbore. Lebo sme mali veľa konzultácií, verejných konzultácií a musíme ich spracovať. To bola prvá vec. A tá druhá vec, neviem, či si pamätáte, Noro, aj to sme robili s vami, to bola tá konzultácia ohľadom energetiky, tu spomínam veľmi často, a ten návrh, ktorý oni dali, tým, že sa pripomienkoval, tak oni nakoniec upravili legislatívu a potom sa pýtali na tú ďalšiu. Vieš, že oni ako môžu ísť a aj pôjdu, a v tom má Noro pravdu, že oni za každým skúšajú, ale my keď sa postavíme vážne, že toto nechceme, tak ako to zdôvodňa? A vidíte, v tejto konzultácii zavážilo 6 000 plus minus Slovákov a keď sa na to pozriete, sú konzultácie, kde nie je nikto, potom sú také konzultácie, že sa vyjadrí jeden človek z Iránu a potom sú aj také konzultácie, kde máte 1875 strán, že by ste sa tam sám seba išli nájsť, no bude vám to trvať dlho. Ja tam v tej digitálnej konzultácii figurujem, môžete si to pozrieť a môžete si pozrieť môj názor, ktorý som tam zverejnila, pretože ja som tam jasne zverejnila, že právo na súkromie je presne to právo, ktoré oddeluje materiálny demokratický štát od policajného štátu. Takže si vyprosujem, aby sa nejaké takéto veci do toho dali. Veľa ľudí, keďže sme to robili potom aj tu a ešte aj že si to mohli pozrieť, tú moju odpoveď, tak to možno podľa toho vyplňali. Ale to je irelevantné. Teda ten záver je ten, že každý, kto to vyplnil, sa pričinil o to, aby vznikol článok 24 odsek 2, kde je vyslovene stanovené, nesmie byť programovateľné. Teraz je už iba otázka, aby sme si ustrážili, že bude prijaté toto nariadenie a ten odsek nezmizne a aby bolo zároveň prijaté aj to nariadenie o hotovosti. Presne tak, ako hovoril Noro, neexistuje, že nevieš zaplatiť mincami. A teraz, neexistuje, že nevieš zaplatiť cashom. Ešte vám ukážem, hej, tu vidíte podľa kategórií a európskych občanov sa vyjadrilo k tomu digitálnemu 18 913 a neziskových organizácií 10 kusov z celej Európy a že sú tisíce. Hej. 10 sa k tomu vyjadrilo. Rozumiete? Chápete? Im to môže byť uprdale. Týmto občanom Európskej únie tieto veci vadili. A teraz, viete, ono to je, ja viem, však ja chápem politické nejaké témy sa vyťahujú a toto, hore, dole. A sú veci, ktoré nevieš zastaviť, aj keď sa ti to nepáči, mne sa to nepáči, aj neviem čo. A keď digitálne euro je vlastne, máš fotku v telefóne, máš fotku v ruke, prakticky najjednoduchšie, hej. Kým to máš v telefóne tú fotku, tak je digitálna, keď ju vytlačíš, tak máš analogovú cache. Hej. Ale toto nie je podstatné. Podstatné je to, že niektoré veci proste na nás natlačia, keby sme sa na hlavu postavili. Hej. A ide o to, že aby to malo, a my môžeme urobiť potom jednu vec, že aby to malo čo najmenší dopad na nás, alebo využiť a ten cache tam pretlačiť. Chceš mať digitálne euro? Fajn, hej, ale zabezpečíš nám, že budeme mať všade cache. A že sa to nebude programovať, nikto nás nebude sledovať. Že vieme si do toho povedať. A z 5 miliónového štátu 6 000 stačilo na to. Aj z 80 miliónového štátu o 7 000 stačilo na to, aby sa tieto veci stopli. Ja vám to hovorím z jediného dôvodu, nie, že by som vás chcel chváliť. Mňa treba chváliť, vás nie. Hej. Ale že tú moc máš, ty si musíš uvedomiť, že tú moc máš. Hej. Toto si musíš uvedomiť. A keď sa na to vykašleš, no tak niekto iný za teba rozhodne. Vždy to tak bolo. Nejdeš voliť? Fajn. Niekto iný pôjde a rozhodne za teba. Vždy je to tak. Na čokoľvek sa vykašleš, ten druhý príde, lebo nenakašle to chytrejšie než ty. Hej. A nemávne rokov a nepovie si, ja budem voliť Kotlebu, on to zastaví. Alebo Fico mi to zastaví. No jasne. Jasne, oni dvaja. Oni a ešte Mazurek. Hej. A môžu si zobrať ešte Pročka zo sebou. A môžu to tam i zastaviť. Pre živého ľudia, sa zobudte.
Iba vy to dokážete a tu je dôkaz, že ste to urobili. Tu nie je, že ja si myslím pravdepodobne, možno a ja to urobím. Nie, tu máš priamy dôkaz toho, že pred 2 rokmi ste to urobili vy. To sa stalo. Ja neviem, aký ďalší argument ešte chceš na toto. Hej. A my si ideme zahrať. Čo ty na to? Adrianko? Ja súhlasím. Chceme vedieť, preto tu sedíme. Dobrý deň prajem každému. Ja len ukončím to, čo bolo predtým. Teraz už úplne v kľude. Pozrite sa, je veľmi dôležité, akých europoslancov si zvolíte. Hej. Je to veľmi dôležité. Ale vzhľadom k tomu, že ich je 15 a ten ensemble má koľko? 750 ľudí? No dobre, cez 700 ľudí, hej. To nie je veľa. Napriek tomu je to dôležité, koho si tam navolíte. Lebo tú reálnu silu, ako vidíte, hej, máme my. A nie tí europoslanci. Lenže my sa potrebujeme rozhýbať. Ale vzhľadom k tomu, že máme svoje životy a veci nás nezaujíma, radšej sa budeme dohadovať o tom, či malo dísť alebo nemalo dísť Danko od nejakej značky ohnutej, hej. Alebo toto, lebo sme proste takí, hej, a môžeme si... Huliak fúka do oného, napríklad. Hej, a ako huliak fúka. Sme jak deti proste, hej, niekedy si... Podľa mňa, my si nezaslúžime ani polovičku vecí, ktoré máme, hej, lebo sme takí, hej. Ale to nie je len my, to celý svet je proste v dnešnej dobe je takýto, hej, ľahostajný a proste povrchný, strašne povrchný. Ale ak aj tých 6050 Slovákov, hej, a sa zapojí do vecí, hej, tak má väčšiu silu, než majú tí europoslanci. Ale čo je dôležité, hej, vzhľadom k tomu, že sme povrchní a že máme svoj život, a ja mám deti a ja chodím do roboty a Markízu musím pozerať, lebo keby nie, tak by ma asi zavreli na 10 rokov, som nevidel správy na Markíze včera, hej. No a takéto kdejaké somariny priority máme strašne prehádzané. Hej. A vzhľadom k tomu, ty potrebuješ tých 15 europoslancov aj na to, aby ťa informovali o takýchto veciach. Že keď raz za čas treba priložiť ruku k dielu, tak si sadneme k tým počítačom do ryti a nebudeme sa pozerať na mačičky, ale začneme reálne niečo robiť pre seba. 5 minút, nie viacej, 5 minút. Hej. Ale ty sa to musíš dozvedieť. Je nereálne, aby teraz každý jeden občan to sledoval a čítal tie tisíce strán a aby on potom zasiahol. Potom nepotrebuješ europoslancov. Hej? A ten europoslanec má veľmi veľa peňazí, nie len na svoju výplatu, ale aj na to, aby si zaplatil ľudí, ktorí to budú sledovať. A dobre urobiť to nejaký Jožko Mrkvička, o ktorom ani nevie, že existuje, a on za to dostane zaplatený. A ten tvoj milý europoslanec, ktorého si zvolil, spraví videjko, alebo príde do rády, alebo pôjde do telky niekde a povie to tým svojim občanom, že počúvate, takáto kuleha sa deje, tuto sa prihláste a tu zasiahnite, prosím vás. A je úplne jedno, ako bude on hlasovať v tomto prípade. Rozumieš? My máme tú moc, toto si treba uvedomiť. Hej? A potrebujeme tam ľudí, ktorí sú schopní nás informovať a zburcovať nás, keď je to nutné pre nás. A nie, že... No, nebudem a ďalšia vec je, treba tam navoliť takých, aby zastupovali a zhájili záujmy Slovenska. Nie tam chodili ohovárať a kýdať a vlečky hnoja vykydávať na Slovensko a robiť zle. Vyslovene zle len preto, lebo sa nedostali do parlamentu, teda do vlády, lebo nemajú svojho prezidenta, tak robia zle. Ako malé deti. Lebo, podri sa, keby bol Šimečka pri moci, čo si neviem predstaviť, ale ja som si nevedel ani Matoviča predstaviť. A bol na to dôvod, prečo som si to nevedel predstaviť, potom to bola hrôza. Hej. Ale ak by bolo programovateľné to euro teraz, hej, to digitálne, tak si v prdeli. A čo ti pomôže, že tvoj milovaný Mončičák teraz to tam ide rozbiť? Čo by ti to, rozumieš? Ty by si to odsral. Ty. A toto si treba uvedomiť. Je úplne jedno, kto tam je. To sú naše životy. To je naše súkromie, to je naša sloboda. A my, žiaden politik ti nebude slobodu chrániť. Zabudni na to, každý politik rozmýšľa nad tým, jak ti ho oklieštiť. Každý jeden. Ktorí žili, zomreli, sú, ešte sa nenarodili a budú. Každý jeden. Ty sa musíš starať o svoju slobodu.
Ty, a nespoliať sa na politika. Bo tak, keby si vlkovi dal, on stráži stádo oviec, veď si normálny. Prečo by si to robil? Hej. Lebo pole s kapustou. Hej, áno. Keby si tam poslal nejakú z Grasalkovičovho paláca, by ti to požrala. Takže ja som k tomuto len toľko to chcel, hej, že proste, aby sme si uvedomili, že my sme súčasťou toho rozhodovania a nie ale miesto toho, aby si vykrikoval a vypisoval na Facebookoch somariny, napíš to Európskej únii, že sa ti to nepáči, ale vtedy, keď sa ťa pýtajú, nie 2 roky potom, keď už s krížkom po funuse chceš niekde chodiť, kam do riti, čo teraz budeš vykrikovať, čo ty ideš zastaviť, kde? Pred 2 rokmi si to mal robiť. A zase, aj keby 20, 30, 50 politikov to aktívne vyplnilo, my tých Slovákov obránime, nemá to takú váhu ako 6050 Slovákov. Už to pochopte. V tej mase je sila. Hej?